No jo. Je to tu celkom zaujímavé, toto už je mimo Pekingu. Také menšie 400 000 mestečko. Zdieľané skútre. Tak skúsime z toho urobiť nejaké video. Nejaká taký ľahký dezert po večeri, netuším čo to je. A reklama musí byť všade. Na hotely. 28 metrov štvorcových má taká bežná izba. A také celkom fajn to tu je. Má to taký trochu starší nádych. Aj zvonček tu je. Počkaj sekundu. Sereš? No. Po piči.